Jedným zo základných atribútov každého podnikateľa je jeho sídlo alebo miesto podnikania. V prípade podnikateľov právnických osôb hovoríme o sídle a v prípade podnikateľov fyzických osôb hovoríme o mieste podnikania. Sídlom právnickej osoby alebo miestom podnikania fyzickej osoby je adresa, ktorú má ako sídlo alebo miesto podnikania zapísanú podnikateľ v obchodnom registri, živnostenskom registri alebo v inej obdobnej evidencii. Podmienkou zápisu určitej adresy alebo teda nehnuteľnosti ako sídla alebo miesta podnikania podnikateľa je existencia právneho vzťahu k tejto adrese, respektíve k tejto nehnuteľnosti. Takýmto právnym vzťahom môže byť vlastnícke právo k príslušnej nehnuteľnosti, alebo to môže byť užívacie právo, napríklad nájomný vzťah, alebo to môže byť súhlas vlastníka alebo spoluvlastníkom so zápisom nehnuteľnosti ako sídla alebo miesta podnikania podnikateľa. V prípade súhlasu so zápisom nehnuteľnosti ako sídla alebo miesta podnikania podnikateľa musí byť tento súhlas písomný a podpis vlastníka alebo spoluvlastníkov musia byť úradne osvedčené. V prípade, ak je takáto nehnuteľnosť v spoluvlastníctve viacerých osôb, tak je potrebný súhlas väčšiny spoluvlastníkov, ktorá sa počíta podľa veľkosti spoluvlastníckych podielov. Od sídla alebo miesta podnikania podnikateľa je treba odlišovať tzv. Prevádzkareň. Prevádzkarňou sa rozumie priestor, v ktorom sa vykonáva určitá podnikateľská činnosť, napríklad prevádzkuje živnosť. Platí, že podnikateľ musí mať vždy sídlo alebo miesto podnikania, avšak nemusí mať zriadenú osobitne prevádzkareň. Takisto platí, že každý podnikateľ má vždy len jedno sídlo alebo jedno miesto podnikania, ale môže mať zriadených viacero prevádzkární. Takisto platí, že prevádzkáreň môže byť v mieste sídla alebo v mieste podnikania, ale môže byť zriadená aj na iných miestach, ako je miesto sídla alebo miesto podnikania, napríklad v inom meste. Pokiaľ má podnikateľ zriadenú prevádzkareň, je povinný túto označiť svojim obchodným menom, ku ktorému môže pripojiť názov prevádzkarne alebo iné rozlišujúce označenie.